Obecné zastupiteľstvo v Želovciach nesúhlasí s modernizáciou bioplynnej stanice SELu s miestom stavby areál BP Želovce číslo 802, o ktorú si investor požiada listom zo dňa 26.2025, zaregistrovaný pod číslom záznam 1128/2025 dňa 23.6.2025 na obecnom úrade Želovce. Súhlasí so zaslaním listu žiadosť o vydanie záväzného stanovisku podľa zákona číslo 200/2022 zbierky zákona o územnom plánovaní modernizácia BP SELu, odpoveď v znení, v akom bolo stanovisko predložené na zasadnutí obecného zastupiteľstva, v zátvorke nesúhlasné stanovisko. To je za to, aby v bode A bolo toto uznesenie schválené takýmto spôsobom. Hlasujte prosím teraz. Obecné zastupiteľstvo v Želovciach žiadosť o stanovisko transformácie BP Zürichy z miestov stavby areálu BP Želovce číslo 802 v bode A nesúhlasí s transformáciou BP Zürichy z miestom stavby areálu BP Želovce číslo 802, o ktorú si investor požiada listom zo dňa 23.6.2025 zaregistrovaný pod číslom záznamu 1127/2025 a 23.6.2025 na obecnom úrade Želovce. Súhlasí so zaslaním listu žiadosť o vydanie záväzného stanoviska podľa zákona číslo 200/2022 zbierky zákona o územnom plánovaní transformácia BP Zürichy, odpoveď v znení, v akom bolo stanovisko predložené na zasadnutí obecného zastupiteľstva, v zátvorke nesúhlasné stanovisko. Kto je za, aby toto uznesenie bolo schválené v takomto znení, hlasujte prosím teraz. Je niekto proti, zdržal sa niekto? No ja som veľmi rada, že poslanci stoja na našej strane, že zahlasovali proti modernizácii a transformácii bioplynky a dúfam, že to bude napredovať dobrým smerom.